Takže, čaute, vítam vás u nového videa a ja som tu s tajomným hráčom, nepoviem meno, a to je Glare 363. Dneska tu hráme Cubecraft a ideme hrať... Čo budeme hrať? Lucky Islands, hej? My tu budeme my na seba nebudeme útočiť, nevravte to nikomu, žiadnemu adminovi, lebo... To je aká mapa? Počkaj, kde si ty? A, tam si, čau. Nado mnou je, ja nemôžem skákať. Aký ty tu máš kit? Ja mám iba tie dva dáke prvé. To je tento s týmto mečom. Nedá sa mi zničiť lucky block, super. Mne sa nedajú zničiť tie lucky blocky, bra. No, konečne. Snowman, to je fakt super. Čo teraz? Frosty. Neviem, čo sa stalo. Ešte tu vo vode. A farma. Super. No, konečne dačo, super. Aha, elitra to bolo. Stále lepšie než nič. Vidíte, mám check black a tam z Minecraft. Lebo je to Minecraft filmová kepka, samozrejme. Frosty, ale ty si tu. Nie, ty mi robíš sneh. To môžem používať ako bloky. Díky. Diváci možno ho zase tak nepočujete, tak vám ho dám hlasnejšie. A keď tak vám dám titulky, keby ste nepočuli. Mám tu kopu snehu, čo sa rovná kopu blokov, čo sa rovná môžeme ísť na stred a... Stred sa rovná... Čo, kilo si da koho? Máš kill? Či? Nemám. Či tak kto na teba dal kill? Chcel mám ja ísť za to. Taký čápek. Týpku, čo tam si? Som ma kill tečkami, ale tak... Ty si... Rozmýšľam trochu. To je viac tých lucky blokov aj v týchto koráloch? To je viac tých korálov aj... To je viac v tých lucky blokov aj v tých koráloch? Hej, prečo sa mi to tak laguje? Čo tam hore je? Aha. Mne sa to lagovalo. Yes. A laguje. Mne sa ten Minecraft laguje. Aha, vidím. Je to Topic King. Je to... Ako ten, ešte tomu ten názov zodpovedá, že to není just a normal pick. Ale nech to má vyplnúť. No konečne som sa odlagoval. Čo je tu? Čo mi padne? Ty koko. Som sa tak Počkaj, 7, 1, 1, 3, už to len dvaja a... Som sa na teba teleportovať. Ide po tebe týpek, tak na to pozor. Aha, ty si dead? Ty si dead? To som nevedel. Áno. Ježe, padol do... Pekný Kate. Čo? Vyhral si. Ja mám elitru, ale nemôžem ísť vyššie. Počkaj, takže som vyhral? Prehral si. On mal takú špeciálnu vec, ktorá sa volá, že elevátor.
Jej, to je táto. Zelená také zelená šípka. Hej, áno. Tak sa teleportuje na... No to krásne využil. Ok, ja teda mám vyzarda. Nejdeme na seba, hej? Tu je táto mapa. A budeme poslední dvaja, tak asi Som musíme. na toho kveta. No, krásne. Moje bloky sú TNTčka. Wow, fakt na to. Kámo, typek je už na strede. No, to sa dá. To sa dá skočiť. To sa nedá skočiť. Tu je... Toto je mapa Luck, sa volá, tak to dúfam, že je to Luck mapa. Nie, moc taký. Risko sa bude volať mačka. Á, tak... Ja už mám Ríška. Počkaj, čo? Yes, mám takú zbraň, super OPčko. Nice, konečne. Je, že sa mi nedá zobrať. Cannot change server. Sending you back to the lobby. Počkaj. Aha. Ja tu mám také troška lagy. Neviem, ako ty. Tie lilipedy fungujú ako normálny parkour. Čo? Timed out. Super. Si mŕtvy? Vyhodilo ma to zo servera, no. Poď na lobby, neviem, čo sa zasa deje, tak... No, ale aspoň bude funny video. A zatiaľ má iba 7 minút. Áno, to je super, len... Ja tam nie som, ja nevidím, čo ty hráš. Ale tak, dobre, počkám ja. Ja zatiaľ... teda napríklad, že... Ja neviem, čo sa vás mám spýtať. Teším sa na videa. Daily content. Smrtvý. Si mŕtvy? Tieto lagy, to sú fakt super nice. Ok, ja som na lobbyku. Na kom? Lobby číslo? Jednotka. A ja. Teleportni sa tuto s playerom. Ja som na Vote Available na ľavej strane. Vidím ťa. Tu Rebirth. Ok, dám ti party a vždycky to je... A to prečo? Lomeno party. Ale to sa nedá dať kliknúť na to accept? Lomeno party. Mne sa to nedá. Op. No, nádhera, super. Poďme hrať na čo iné, lebo sa to laguje. Tak čo ideme? Asi Pillars of Fortune. Či Pillars of Fortune. OK. Tak raz sa mi stalo, že ráno bol 20 playerov. Ako je? 20... No? Prosto. No akože no. Asi pamätám. Ja s tým mojim kamarátom, takže ja som tu nahrával toto, Pillars of... Si hral som po vojde. Nie, a že... Čo sa stalo? Toto som hral, neviem, ale hral som s Ondrikom. A vždy, keď bola takáto mapa short, alebo tá, vieš, kde sú iba tieto pilary a void, tak my sme furt skákali do voidu, lebo sme tú mapu nemali radi. Hej, viem, divné. Cannot change servers. Ja som nechangeoval servery. Jaden. Ja si myslím, že ma to znovu vyhodí.
Uvidíme sa pri parkoure. OK. Ahoj. Počkaj, ja ťa nevidím. Je si? Čo? OK, invertol som ťa do parku. Aha. A čo, ja ťa sa nevidím. Lomeno. Party. Accept. Glare. 363. Vidím ťa už.